Real Stano. Čau, ja som Stano a dneska vám ukážem, ako spravíme jarnú údržbu na skútri Honda PCX z roku 2019. Je tu jaro, takže je čas vymeniť oleje, filtre a tak ďalej. Takže poďme sa do toho pustiť. Takže ako som hovoril, budeme vymieňať olej. Je tam zhruba 0,8 litra. Kúpili sme si od Motulu 10V30 a samozrejme so správnou špecifikáciou. Ide tam zhruba 0,8 litra. Takže máme olej. Budeme meniť sviečku od NGK. Klasická obyčajná sviečka. Budeme vo variátore meniť tiež olej, respektíve kvapalinu. Takže tu je tiež od Motulu 8290. Samozrejme budeme meniť vzduchový filter. Takže tu máme vzduchový filter pripravený nový. Ďalej, čo budeme potrebovať, tento špeciálny lievik, taký spredĺžený. Určite nám to uľahčí prácu pri doplňaní nového oleja. Kľúč na sviečky, je to 16. Máme tu momentový kľúč, samozrejme od Parksideu na bicykle, ale bude nám to určite stačiť. A sadu rační a nástrčných kľúčov. Tak, na vypustenie oleja si spravíme takúto malú nádobku. Nemám žiadnu takú malú, čo by sa vošla pod motorku, takže klasickým orezávačom použijeme starú nádobu na kvapalinu do ostrekovačov. Podrežeme to. Super. Takže provizorná nádoba, ako som hovoril, je tam 0,8 litra, takže to nám bude stačiť. Pred samotnou výmenou oleja sme ho boli trošku zahriať jazdou. A tu sa už dostávame k olejovej mierke, zároveň stade sa nalieva nový olej. My si ju vytiahneme vonku, odšrubujeme, budeme na tej kontrolovať hladinu oleja. A vrátime ju naspäť, len aby tam nám nepáhal nejaký bordel a aby sme mohli vypustiť celý ten olej. Keď sa na pravej strane posunieme trošku dole, tak sa dostávame ku vypúšťaciemu šrubu a je to presne tento pri stojane. Takže tento šrub si povolíme a vlastne z neho budeme vypúšťať olej. Pripravíme si vhodnú nádobu, ktorú sme si odrezali predtým a ideme na to. Pred samotným odkrútením je dobre si pripraviť nejaké handličky. A už nám to tečie. Zistenie na budúce. Nádobku treba podržať takto, keď to začne vytekať. A asi není dobré mať tento stojan, pretože to tieklo trošku okolo. No nevadí, spravili sme si nejakú prácu naviac, čo sa dá robiť. Všetko je raz prvýkrát. Takže olej nám pomaličky vyteká, už pomaličky dotiekol. Upracujeme, čo sa tu vylialo a ideme ďalej. Takže olej nám vytiekol. Čo bolo na podlahe sme umýli. Vrátime tam naspäť šrub. No a následne predpísané výrobcom je zatiahnuť šrúb, použijeme tento momentový kľúč, ako som hovoril, je to na bicykle.
ale je to do 24 Nm a presne 24 Nm potrebujeme. Takže samozrejme 12 a dotiahneme tak zatiahnuté a môžeme dolievať olej. Všetko máme podoťahované, umyté, vyčistené, takže sa pustíme do naliatia nového oleja. Pripravíme si olej 800 ml, máme tu mierku do 300, tu je zhruba 800, takže to nalejeme zhruba podtiaľ. Tu je to ten lievik so špeciálnym tvarom, ktorý si tu dáme. A ideme nalievať. Olej doliatý. Očistíme si merku. Zasunieme, nešrubujeme, iba zasunieme. Skontrolujeme hladinu oleja. Prípadne dolievame, alebo keď je všetko tak, jak má, tak ju zašrubujeme. Hotovo. Olej vymenený. Takže po výmene oleja sa posúvame ďalej na ľavú stranu, kde ideme vymeniť vzduchový filter. Vzduchový filter sa nachádza pod týmto krytom. Tento kryt drží niekoľko šrúb. Hneď prvé viditeľné sú tu. 1, 2, 3, 4, 5. Ďalšie dve sa nachádzajú pod týmto krytom. A potom ešte tu je jedna špeciálna, čo si ukážeme, ktorá sa nachádza tu. Zoberieme si klasický krížový šrubovák a môžeme sa pustiť do odšrubovania krytu. Na odstránenie tohto krytu použijeme osmičku na strčný kľúč. Následne kryt odstraníme a získame prístup k ďalším dvom šrubám, tu a tu. Ja už som šruby odstranil. Tak, skoro všetky šruby sme odstranili. Kryt nám ešte drží ale na jednej šrube, ktorá sa nachádza v tejto časti. A je tu takto inteligentne urobený tento otvor, kde sa dá prestrčiť šrubovák. Následne šrubu povolíme. Túto šrubu nemusíme povoľovať. A vlastne celý kryt je dole. Po zložení krytu sa dostaneme k samotnému filtru. Takže si ho celý vymontujeme. Toto je samotný filter. Túto časť si necháme a namontujeme na nový filter. Ako som hovoril, vložíme tento prívod vzduchu späť, teraz už však do nového filtru. A nový filter usadíme na miesto. Následne v opačnom poradí namontujeme kryt.
Takže po úspešnej výmene vzduchového filtra sa posúvame ďalej a ideme na výmenu prevodového oleja. Na výmenu prevodového oleja sa používajú výpustný a nápustný šroub. Tohleto je nápustný šroub, tohleto je výpustný šroub a tento necháme tak, ako je. Ten nás nezaujíma. Pripravíme si vhodnú nádobu, kde vypustíme olej. My používame druhú časť tej bandasky, ktorú sme odrezali na ten motorový olej. Zoberieme si 12 na stršný kľúč. Ako prvé si uvoľníme nápustný šrub. Ja som ho už trošku povolil. Tak, zoberieme ho aj s podložkami. Super. Následne tu dole sa nachádza výpustný šrub. Takže povolíme aj ten. Tak, už nám to tečie a necháme to zhruba 5 minút tiecť. Takže po 10 minútach nám všetok olej vykvapkal. Malo by to byť zhruba 130 ml. A môžeme nasadiť späť výpustný šrub. Jemne zatiahneme. Očistíme od oleja. Na momentovom kľúči si nastavíme 20. A poriadne zatiahneme. Tak, na napúšťanie sme si skúter trošku opreli, aby sa nám to tam lepšie lialo. Niekde píšu 10V30, MB špecifikácia, niekde prevodový olej 80V90. Ja som sa rozhodol, že tam dám prevodový olej 80V90. Táto tuba obsahuje 150 ml a my potrebujeme zhruba 130 ml. Má to taký super nalievač, že sa to tam dá popchať celé. Stačí odrezať tento vršok. Takže ideme na to. Tubu jednoducho stačíme tu a ideme nalievať. Nalievame dovtedy, kým to nezačne samovolne vytekať. Tak poďme na to. Hotovo. Skúter vrátime do rovnej polohy. Tak, očistíme prebytočný olej. Vrátime späť šrubu aj s podložkami. Zatiahneme. Takisto ako predtým. Zoberieme momentový kľúč na 20 a dotiahneme. Hotovo.
Tak posledná časť, čo budeme dneska robiť, je výmena sviečky, skôr preventívne. Skúser nemá najazdené až toľko, ale predsa. Takže sme na ľavej strane. Odstraníme túto časť. Tuto pod týmto krytom sa dostaneme k tej sviečke. Je tu krížový šrúb, takže si odstraníme krížový šrúb. Máme ho vonku. A skúsime odstrániť krytku jemene. Takže krytku máme. A tu v tejto časti sa nachádza sviečka. Odpojíme tzv. Fajfku a pod ňou už vidíme sviečku. Na sviečku si zoberieme sviečkový kľúč. Je to 16. Je tam malý priestor. Keď máš račňu, tak sa tam dostaneš aj s račňou. Takže skúsime sa tam nejakým spôsobom dostať. Tak. Tak. Sviečku by sa mali mať vyšrubovanú. Tak, tu je sviečka. Zberieme si novú sviečku. Pre porovnanie, ako vyzerá stará a nová sviečka. A ideme ju tam dať. Takže vkladáme sviečku späť. Tak, zašrubované. Zapojíme naspäť. Vrátime krytku. Zašrubujeme. Vrátime gumu. Skúsime naštartovať. Všetko funguje.